Karlovarský speciál, Viktoria Harkabus-Jurištová. Ahoj. Wow, ahoj. To znie super, karlovarský špeciál. Podívej. To je veľká čest, že tu môžem byť, ďakujem. Vy ste sem přijeli promovat film Fichtelberg, ve kterým hraješ Love in... Nechám to říct tebe možná. Áno, tak ako mám už ten svoj repertoár tých lások hlavného hrdinu, tak táto bola taká výnimočná tým, že je to akože tá mladá, prvá, čistá láska hlavného hrdinu. Takže to je moja línia vo filme Fichtelberg. A ten film se odehrává ve středověku, nějaký 16. století. Áno. Tak je to dost podobný vlastně ke Zlatovlásce i k tomu Zlatýmu jablkou. I ta magie tam má nějakou svoji linku. Áno, je to historicky dobrodružný, naozaj veľmi vizuálne krásny film. Inak vy máte, že zlaté jablko? U nás to bolo čarovné jablko. Ma to úplne dostalo. Čarovné jablko, áno. Ja som teraz s tým premýšľala. Zlaté jablko to bolo v Čechách, že to tiež fajn. Protože já jsem se na to ještě díval, ale to bylo stříbrný přívěšek, co jsem měla. Tak mi tam přehodil oslý můstek na zlatý jablko. Určitě to muselo být zlatý jablko. Zlatovláska je zlaté jablko. Ano. Ale já bych se vlastně možná chtěl vrátit na začátek, protože to, že bys šla na konzervatoř, nebylo úplně jistý. Od kdy jsi věděla, že to herectví je ta cesta? Bylo to úplně od malička, nebo kdy se to stalo? Ono to bolo asi tak úplne, že od malička vo mne. Lebo ja totiž neviem, že kedy sa to stalo. Ja viem to, že tým, že moja babička, môj detko boli ochotnícki herci, detko bol aj režisér, tak vlastne moja mamina mala tie spomienky z detstva, vieš, kedy večer sama zaspávala, nikto nebol doma, lebo oni boli v divadlách. A že vlastne strašne cítila z detstva takú traumu vyrastať v takej rodine. A ako náhle sa u mňa začali prejavovať nejaké smery k herectvu, tak vlastne ona všetko predo mnou tak tajila, že ja som bola strašné hravé dieťa. Ja som od malička si doma všetko hrala, vymýšľala. Ja som vždy robila predstavenia. To si pamätám, že od detstva som v obývačke non-stop robila nejaké divadlo a nejaké predstavenia pre rodičov. No ale teda oni ma tak od toho držali, lebo mamina teda veľmi nechcela mať zo mňa herečku, ale podľa mňa práve preto, že mala takú malú traumu akože z toho detstva. Tak mi to prednedávnom povedala, to som nevedela dlho. A potom ja som sa raz dozvedela o nejakom hereckom krúžku. No tak som veľmi sa pýtala, že čo to je ten herecký krúžok, tak to mi tak prvýkrát dovolila, no a potom to už nejak išlo, to už bola... Postupne si začala otevírat ty dveře. Áno, to som mala nejakých 12 rokov. To bolo vtedy akože to bolo iba raz do týždňa. Ja si doteraz pamätám, ja som milovala pondelky, lebo to bolo v pondelok o 5:00 a bolo to iba raz do týždňa, že ja som celý týždeň žila iba preto, aby som v pondelok mohla ísť na herecký krúžok. A co to bylo? Co to bylo to, co tě tam tak přitahovalo? Bylo to ty hry, byly to ty lidi, byly to bytí v tom prostoru, v tom čarovném prostoru? Asi to bola presne tá vôňa tej miestnosti. Tie hry, to niečo nepomenovateľné. A jaká to byla místnost? Co to bylo za místnost? Najskôr, ono sa potom presťahovalo to divadlo, najskôr... To bylo v divadle? To sa volá, že divadlo Ludus. To je na Slovensku akože samostatné slobodný priestor. No a oni majú aj takúto školu, ako keby zušku. Nie je to úplne, neviem vlastne, možno je to proste, robia krúžky pre deti herecké. Momentálne už aj pre dospelých. No a takže tá prvá moja trieda bola tmavá. To si pamätám tmavú, pamätám si hry s klobúkmi, vieš, to bolo, že ten optimista, pesimista, melancholík a to sú tie moje prvé spomienky na herecké hodiny v tej tmavej miestnosti. Potom sme sa presunuli do druhej a keď sa pýta, že ako vyzerala, ona bola strašne divoká tá miestnosť, ona mala... Toto je inak vtipné o tom hovoriť. A tam bolo také linoleum farebné, vôbec to nevyzeralo ako herecký priestor, ale ako náhle som sa ponorila do nejakej tej postavy, tak tam vznikali všetky tie príbehy. A čerpala sa z tej místnosti?
Ja si myslím, že ja som mu dosť vypúšťala. Ona vlastne bola strašne nedivateľná. Takže skôr, keď tam vznikal nejaký ten príbeh, tak potom už tá myseľ sa ponorila do nejakého priestoru úplne iného. Takže potom, když už se začala otvírat víc a víc ty dveře, samozřejmě to bylo trochu složitý okolo mrtvice tvýho tatínka, ale ty si v jednom rozhovoru říkala, že se to vlastně trochu využila. Áno. Moja mamina. Aby ses mohla... Hej, ja neviem, ja si to úplne nepamätám tak, že by som bola nejaká mrcha, že som využila toto, ale áno, moja mamina vraví, že to som bola akurát 9-táčka, takže som mala asi 14 rokov a keď sa vyberala tá stredná škola, tak mamina mala akože jasný názor, že pôjdem na gymnázium. No môj ocno vtedy presne dostal túto mozgovú príhodu a ja som že vraj si nejak presadila konzervatórium, že proste toto je môj život, toto je moja cesta a ona mi nemôže odopierať môj sen. A keď... Což bylo ešte ako v tej situácii a v tej puberte vlastne dosť ako jasný. Vyslovene ona vraví, že nad tou smrteľnou postelou v tej nemocnici nad tým mojim ockom som jej hovorila o tom, že akože keď chce, aby som bola v živote šťastná, tak ma musí pustiť touto cestou. Takže ja som si to vtedy nejak presadila a išla som na to konzervatórium. A to bola teda taká, ja hovorím, že škôlka. To bolo úplne predĺženie detstva. Tam sme sa, akože ja to nechcem vôbec dehonestovať, ale tak vieme, ako to je. Takže pre človeka, ktorého to baví, je to naozaj hra tam byť. Za čo som vlastne aj vďačná, no tak... A co ti to vzalo a dalo oproti tomu Gimplu, máš pocit? Tak neviem, či je úplne dobré akože v takom mladom veku po tých 9 rokoch na tej základnej škole už iba prejsť do toho, že život je hra. Bez nejakého toho... sa vzdelávania ďalej. Tam, čo tak mali sme hodiny, kde naozaj mali sme veľmi dobrú pedagogičku, ktorá nás učila teda dejiny umenia, alebo teda dejiny hudby, tak tam sme nejakým spôsobom sa mali možnosť ďalej vzdelávať. Ale v takom mladom veku ako keby skončiť úplne s dejepisom, s matematikou, s fyzikou, že mne príde, že naozaj tie školy by boli super, keby sa trošku venovali aj tomu všeobecnému rozhľadu ešte ďalej nadobúdaniu nejakých tých vedomostí. Minimálne tej histórii. To mi najviac tak chýbalo. A tak aspoň využívam vždy takéto filmy alebo čokoľvek, nejaké postavy filmové alebo v divadle, že človek sa tak môže sám dovzdelať. No netreba sa úplne na to vyhovárať. Dá sa vždy, keď sa chce. To určitě. No a jaký, pamatuješ si přijímačky, jak vypadaly? Na výšku alebo na konzervu? Na konzervatoř a možná pak i na výšku, protože to byla nějaký proces asi, ne? Áno, na to konzervatórium, no to bolo také, to boli taký prvý casting, také prvé príjmačky. Akože ja keď niečo chcem, ja sa do toho veľmi viem pustiť. Takže ja viem, že ja som hneď oslovila jedného takého slovenského herca staršieho, ktorý ma ešte občas pripravoval na recitačné súťaže. To bol ešte taký môj prvý dotyk s herectvom. Áno, a on ma pripravoval, potom som sa aj presne aj do toho Ludusu, čo bola tá Zuška, aj tam ma pripravovali, takže som sa akože tak snažila veľmi poctivo pripraviť na tie príjmačky. No a čo bola sranda? My sme boli akurát v nemocnici, lebo môj ocno bol pol roka v nemocnici, kde akože poctivo rehabilitoval a teda snažil sa zaradiť späť do normálneho života. Takže to bolo pol roka môjho života, bolo po škole, do nemocnici s ocinom, za čo som strašne vďačná, lebo vlastne sme sa ešte viac tak zblížili, aj keď sme si boli vždy veľmi blízki, ale teraz už ocino tu nie je. A keď zomrel, tak som bola veľmi vďačná za tú mozgovú príhodu. Vlastne za to, že vďaka tomu sme spolu trávili o dosť viac času, ako by sme boli bývali trávili, keby ju nedostal. Takže, ale to som úplne sa premostila od tých príjmačiek.
No a tie príjmačky, my sme boli raz v nemocnici a teda došli tie výsledky a oni došli, že ma neprijali. A ja som sa fakt cítila, že Pane Bože, tak ja si som úplne zlá, že ja som sa nedostala. Bolo to strašné sklamanie a oni iba poslali zlé výsledky. Že tí, čo boli prijatí, boli neprijatí a naopak. A chvíľu moji rodičia boli veľmi šťastní, že ich dcera sa nedostala. A pre mňa to bolo prvé veľké sklamanie, ktoré sa nakoniec dobre skončilo. A dostala som sa. A tie príjmačky boli fajn. Jo. Áno, bolo to... Ja nie som úplne taký stresman, takže ja keď sa dobre pripravím na niečo, tak potom si to viem užiť. OK, no a proč si vlastně potřebovala potom jít ještě z té konzervatoře dál na VŠMU? Co ti chybělo? Ja som to považovala za akože úplne prirodzené pokračovanie. Okrem toho, že som sa cítila asi byť strašne mladá na to, aby som teraz sa niekde zaradila. Ani mi to nie... Mám pocit, že na Slovensku je to trošku iné ako v Čechách, že tu teraz, keď poznám nejakých kamarátov, napríklad Janík Dlouhý, čo je hlavný hrdina filmu Fichtelberg, tak keď sa s ním rozprávam, tak pre neho je to naozaj možnosť, že teraz po konzervatóriu už rovno ísť do divadla a hrať. A ja som vtedy nemala ani žiadne príležitosti, ani ponuky, ani som nevidela nejakú možnosť, že teraz ísť niekde Vlastne bola som strašne mladúčka, že tam mi to prišlo byť úplne logické, že pokračovať ďalej a vzdelávať sa v tomto a to by som povedala, že tá výška a Miško Vajdička, ku ktorému som sa dostala do ročníka, tak to iba bola tá škola, tá škola, ktorá prišla a vlastne neviem si predstaviť bez toho, kde by som bola vlastne to bolo to podľa mňa, čo ma malo v živote stretnúť a bez toho by to nešlo. Michal Vajdička, slovenský režisér, tedy, který režíruje i v Čechách, byl tvůj vedoucí ročníkový a mimo jiné teda režíroval i vaši první hru, kterou jste uvedli ve vašem divadle, divadlo v Stodole, Osiřelý západ, a byl to ten člověk, který vás k tomu možná trochu poňouknul. Ano. Jaký byl jako učitel, jako pedagog? Mluvíš o něm už jenom, jak jsi řekla, Miško Vajdička, tak to znělo hrozně citlivě a tak láskyplně. Hej. K čemu vás vedl? K pravdivosti. Akože to je úplne... Ja keď som bola na príjmačkách na VŠMU, ja som netušila, kto to je. Doteraz si pamätám to druhé kolo, ako nejaký pán takým tým jeho tichým hlasom na mňa hovorí, dáva mi nejaké okolnosti, v ktorých mám hrať. Ja som bola veľmi akože prirodzená, sebavedomá, lebo netušila som, kto ku mne prehovára. Asi by som bola vo dosť väčšom strese, kebyže dnes mám byť tam na tom mieste. A teda pamätám si na prvú hodinu s Miškom, ktorá mala asi 4 hodiny. On rozprával. Ja som v tej chvíli mala pocit, že sa mi otvorila úplne iná dimenzia. Tam by som asi aj... To by som považovala za taký ten svoj začiatok tej hereckej cesty, že to sa vtedy otvorilo niečo úplne iné vo mne. Ja som po tej hodine volala mamine. Spamätám, jak som šla celou tou ulicou peši a ako som jej vlastne s nadšením hovorila, že ten pán Vajdička, že to je neskutočné. Ja som bola tak plná toho všetkého, čo on nám za tie 4 roky dal a vlastne čo teraz nám ďalej dáva tým, že je súčasťou tohto nášho divadla. No to sa nedá úplne opísať. Mm-hmm. To je Miško, no a to je človek, ktorého proste viem, že som v tom živote mala stretnúť, no. A neviem si ho predstaviť tú moju cestu bez neho. A když porovnáš ty zkušenosti z VŠMU a z konzervatoře, v čem se to lišilo? Ja si veľmi vážim aj našich pedagógov, ktorých sme mali na konzervatóriu, lebo všetko nás formuje.
ale nevrajím, že to bolo nimi, možno to bolo aj tým vekom, že ja som vtedy to sme strašne mladí. Napríklad ja si myslím, že keby teraz idem na VŠMU, tak by to bolo znovu úplne iné. A že vlastne tam na tej strednej škole je človek. Ja som bola veľmi ešte mladučka, nevyspelá. Ja som vtedy riešila tie prvé lásky a nie štúdium a nejakú vnútornú hĺbku. A že to bolo také všetko po povrchu, také naozaj taká hra. A na tej výške, čím sme boli aj starší, tým viac som bola tak pripravená tomu dať všetko. A to si aj tak myslím, že ešte som nebola v tom správnom veku. Že naozaj teraz sa cítim, že tam môžem byť. A to tak asi vždy býva v živote, že máme pocit, že potom, keď prejde nejaký čas, že joj, teraz keby som tam bol. No. Tak bolo to vtedy, vďaka Bohu, že to bolo vtedy. A tak. A co znamená dát tomu všechno? Co to znamená? Jaký je tvůj možná přístup k roli? Možná se to liší od filmový a divadelní, nebo ten přístup je stejný? Mm-hmm. No ja považujem práve teraz tento Opustený západ u nás v divadle v Stodole, že to bola moja prvá divadelná postava. Akože za mňa pocitovo to bol pre mňa taký prvý naozajstný skúšobný proces. Lebo predtým som zažila iba skúšobné procesy na škole. A to je také proste aj režisér je študent, aj my sme študenti, všetci tak trošku hľadáme, nikto nevie, že poriadne čo robiť a no proste s režisérom Michalom Vajdičkom skúšať hru je naozaj o tom, že vlastne mu môže človek úplne dôverovať a sústrediť sa iba na to, čo má hrať. Mimo toho, že sme založili ten priestor, takže sme mali milión ďalších povinností. Takže možno by to bolo ešte o čosi jednoduchšie, keby naozaj iba hráme a nemusíme riešiť celý ten manažment dokolo. Ale na to sa nechcem vyhovárať, lebo naozaj moc pod takouto režijnou rukou akože hrať je obrovský pocit dôvery, čo ja k nemu cítim. Jak moc je ta důvěra důležitá k tomu, co to znamená? Znamená to, že v tom procesu člověk může zkoušet cokoliv a ví, že nic není špatně? Nebo co to znamená? Pre mňa tá dôvera je veľmi dôležitá a je to skôr o tom, že aj keď hľadáme, tak cítim tú istotu v tom, že to, čo nájdeme, je to najlepšie, čo sme mohli nájsť. Vie, že keď on mi nepovie, že teraz je to dobré, ale keď nepovie nič, tak viem, že dobre, tak teraz sme našli niečo, čo naozaj má ten zmysel, alebo to, čo sme chceli nájsť. Takže to je pre mňa ten pocit dôvery, že sústrediť sa iba na tie dôležité veci, ako keby nepochybovať. No Co sú tie dôležité veci? Na to hranie, že nemyslieť ako keby na nič iné. Ja to porovnávam s tým, že napríklad viem, a možno preto na tej škole veľakrát nevzniknú dobré veci, že si tí ľudia navzájom nedôverujú. Že napríklad k tomu študentovi, režisérovi, že vieme veľmi spochybňovať tie ich názory. A to nie je dobré, že ono vlastne by sa malo tomu režisérovi dôverovať. Ale to zase viem akože vyvrátiť tom, že Mišo nás vždy učil, že myslieť za seba, že ako keby nerob všetko, čo ti povedia, že máš robiť. Takže to je možno to cenné na tom vzťahu k nemu, že ako keby tá dôvera, čo cítim, je taká, že viem, že ma ako keby nie že nezradí, ale v takomto najlepšom slova zmysle, že tak na chvíľu človek môže tak slepo dôverovať, že aj keď sa snaží premýšľať, a určite diskutujeme o veciach aj s Miškom, že nie je to, že robíme iba, čo nám povie, ale proste, keď mi niečo povie, tak ja tomu verím, že tak je to dobre, keď to urobím. Že aj napriek tomu, že je to napríklad strašne ťažká hra, tento Opustený západ. A podľa mňa by som nevedela tak dobre tú postavu stvárniť s iným režisérom. A že to znie naozaj až tak naivne, ale on všetko, čo sme tam urobili,
viem zrazu v tej chvíli, keď hráme, keď napríklad začala premiéra, tak naozaj som dokázala sa úplne do toho vložiť a bez najmenšej pochybnosti, čo si teraz napríklad divák pomyslí, urobiť presne tak, ako sme naskúšali. A toto napríklad mne sa párkrát stalo, že sme niečo naskúšali a zrazu, čím to bola odvážnejšia vec, tým viac ma vedela zrazu chytiť taký pocit, že čo si ten divák práve pomyslí. Keď sme v divadle, vo filme je to úplne iné v tomto pre mňa, ale v tom divadle na škole som viackrát mala takú vnútornú pochybnosť, že neodsúdi nás teraz si divák, alebo že čo teraz si pomyslí. Ale vlastne, že naozaj teraz, keď sme robili s tým Myškom, tak možno o tom bola tá dôvera, že to bolo to dať tej postave všetko. Že ju nespochybniť. Že tak ako sme to našli, tak to teraz aj hráme. A vlastne možno to znie tak jednoducho, že by to tak malo byť, ale vlastne pre mňa to asi nebola úplná samozrejmosť, takže pre mňa je to teraz super, že... Protože ty si teda říkala, že si do té doby hrála spíš ty holky, ty zamilovaný nebo love interest, že vlastně i v té Haně v Čarovném jablku to bylo hodně o dospívání a vnímáš, že v té roli si dospěla, aby si potom mohla jako vkročit do dospělosti právě tou rolí v tom Osiřelém západu? Nie, to je úplne, nie, tento opustený západ, to bola úplne samostatná kapitola, kde sme úplne z nuly išli, akože mám pocit, že naozaj, že to žiadna herecká skúsenosť doteraz sa ani v najmenšom nepodobala tomuto, že to je niečo tak odlišné, tie postavy, charakterovo, všetko, proste samotný ten príbeh, kde sa to odohráva, že to je niečo tak vzdialené, že to sme úplne od nuly hľadali. A myslím, že to přepsat z těch bratrů na sestry. Na sestry, nájsť tú surovosť v tých dievčatách. A to sa napríklad Myškovi páčilo viac, vlastne divácky to bolo doposiaľ veľmi úspešné, z čoho sa veľmi tešíme, ale viackrát sa tak kamarátky zasmieli, že a to keď vy si tam hovoríte, že teba by žiadny chlap nechcel, tak na tom sme sa tak smiali, lebo však vidíme vás dve a jak si toto hovoríte, že to je také nereálne. Ale práve to my sme sa snažili nájsť a to bol aj Myšov zámer, že to nie je o tom, ako vyzeráme, ale o tom, aké sme vnútorne. Že vlastne môžeme navonok stále pôsobiť ako pekné ženy, ale vlastne oni sú vnútorne veľmi... Obě dvě princezny. Vnútorne veľmi škaredé. Z pohádek. A jak najít vlastně tu ošklivost, která je možná obsažená jako v každém, že jo? Jenom... Áno. Museli sme prebudiť, Michal hovoril, všetky vnútorné démony. Takže to bylo hodně o vycházení z nějakých vlastních zkušeností. Je to, nebo o stanislavský já v daných okolnostech. Ono pre mňa bola tá postava tak extrémne vzdialená, že my sme niekedy ani nevedeli nájsť akože ani to, ako keď sa hovorí, že ako keď zabiješ muchu, tak už si vrah, hej, a iba to zväčší. Tak ja som niekedy ani tú muchu nevedela nájsť ako tú podobnosť. A ja som akože taká, akože že ja už keď niečo robím, tak akože mne z toho prepne a ja to chcem robiť naplno. Takže chuďatko Katka si to trošku zlízla. Akože ja som začala veľmi si skúšať byť tou postavou. Že som tak akože tak naplno išla objavovať, aké to je vôbec mať také myšlienky, ako má tá postava, alebo byť k druhému, aspoň z časti. Potom raz mamina povedala, že potrebuje zabiť sliepku, tak ja som akože s nadšením išla na záhradu, že idem zabiť sliepku, lebo predsa len sliepku zabiť je náročnejšie ako muchu. Takže ja som sa takýmito vecami potom týždne a týždne snažila priblížiť. A myslím si, že prišiel moment, kedy som si už tak 2 týždne neumýla hlavu a už som to aj na sebe začala cítiť, že začínam byť taká, že už som druhého nevedela objať, keď sme sa stretli s niekým. A vtedy si vravím, že dobre, že
že už aj navonok to začína byť fajn, už aj vnútorne začínam viac tak chápať, aké je to vidieť tak čierno ten svet, lebo to je znova tak ťažké, že ja som taký pozitívny človek a zrazu na všetko pozerať tak negatívne bolo pre mňa ťažké. Když bys to přiblížila ty vnitřní myšlenky, které si musela v sobě objevit, byly třeba jaký? Na jednej skúške Mišo Vajdička povedal, že viete, ako sa rozozná dobrý herec od zlého herca, alebo také niečo sme sa rozprávali. A teda pointa toho dialogu bola tá, že ja musím každú jednu chvíľu počas toho skoro 3-hodinového alebo 2,5-hodinového predstavenia mať tie výčitky svedomia, premýšľať nad tým, že som zabila otca a že vlastne to, že nehrá sa iba, keď sú repliky a to vieme všetci, ale tie myšlienky mať naozaj presné, že vlastne ten celý vnútorný dialog mať správne vybudovaný. A tak som potom akože hľadala vo svojom živote, že čo som urobila, kde som mala potom výčitky svedomia. Naozaj som zistila, ako často človek premýšľa nad tým, keď má výčitky svedomia, že to naozaj je non-stop v tej hlave a hoci čo sa povie, tak už mu to pripomenie. Takže som to zase hľadala v tej hre, že ktoré všetky náražky od toho kňaza napríklad vo mne vzbudia tie výčitky, alebo to vie o tom a tak ďalej. No a teda ako som sa pripravovala, no že som každý večer zaspávala s tým, že som vrah. Až kým sa mi stalo, že ja som sa ráno, a dodnes to mám, sa budím s prvou myšlienkou, že som vrah. A je to akože zvláštne, ale myslím, že stále som akože v safe zone, ale keď som sa jedno ráno zobudila, že som mala takú triašku na posteľ s tým, že zabila som otca, tak som teraz zistila, že dobre, už som blízko toho. A vlastne vtedy sa mi to veľmi pomohlo, aj sme začali skúšať a odtedy som tie skúšky cítila, že áno, že je to znova o trošku lepšie, že nechala som to vraj viac prejsť do tej hlavy a že som tak nechala tú postavu tak prerastať sebou. A to som rada, že cítim, že mám rada a myslím si, že to máme radi herci, keď cítime, že sme do toho dali najviac, ako sa v tej danej chvíli dalo. Že asi nikdy to nie je dokonalé, vždy pochybujeme, ale ten pocit, že áno, urobila som najviac, čo sa dalo urobiť. A teraz iba to ďalej na tom pracovať. Jaké jsou vlastnosti, které by měl mít dobrý herec, herečka? Počuj, touto otázkou ma tak prekvapili počas prezentovania Čarovného jablka. Som bola na jednom live rozhovore, ktorý trval podľa mňa, že 35 minút v slovenskej televízii. Ja som dopredu netušila, na čo idem. To bol asi najväčší zázrak na tom celom, že keby mi to dopredu povedali, tak by som asi mala trému. A ja som prišla, že ešte pár minút predtým som doma drhla stôl a pomáhala mamine, lebo išla návšteva k nám. Som sa rýchlo do niečo hodila, bežala som do tej televízii. Tam som už pochopila, že toto bol asi nejaký veľmi seriózny rozhovor a bol naozaj krásny. A strašne dobre sa mi odpovedalo. Niekedy aj tie ťažké otázky, vieš, to ti zrazu naskočí, čo máš povedať. No a toto sa ma presne opýtala tá pani moderátorka, takže mám veľký sklon spadnúť do toho, povedať to isté. Ale idem premýšľať na novo. A teda, že aké vlastnosti by mal mať dobrý herec? To si sa ma opýtal však. Vidíš, úplne niečo iné mi napadlo ako prvé. Podľa mňa by mal veľmi pracovať a budovať na pokore. Lebo to je podľa mňa veľmi dôležitá vlastnosť herca, lebo aj to, že dať úplne bokom seba a nechať proste prísť tú danú postavu. Aj o tom je tá pokora. A potom už je ďalšia vec aj o tom počas tej celej našej cesty. Pre mňa bola aj je obrovskou inšpiráciou, či už ako herečka, žena, matka,
všetko Marta Isová, ktorú som vlastne stretla pri mojom prvom veľkom projekte, čo bolo Vytoč mého agenta. No a to je ďalší človek, ktorý ma stretol na tejto ceste mojej a to je zázrak. A ja si aj nechcem predstaviť, že čo by bolo, keby som týchto ľudí nestretla na svojej ceste. Takže to, že som ich stretla, je úžasné. Takže to je pre mňa veľmi dôležitá vlastnosť herca. A potom samozrejme... Potkávať Martu Isovú a Michala Vajdička. Nie, budovať... Pracovať na sebe, no. Potom samozrejme, vieš, teraz mám inak úplne ten myšlong, že nechcem hovoriť to, čo som hovorila tam a teraz som si povedala, povedz to, lebo ti práve nenapadá nič iné. Ale už si neviem spomenúť, čo som povedala tam. No, naše pedagožka často říkala, že herectví je jednou král, jednou krysa, jednou bůh, jednou červ. Že se to vlastně vždycky takhle proměňuje. Jak náročný je pro tebe vlastně jít z tady těch na té sinusoidě toho, že někdy to přináší obrovskou radost a možná někdy jako možná i někdy smutek. Vidíš, že teraz by som znova sa oprela o tú pokoru, lebo podľa mňa to je tá cesta toho, že tak ako to vie byť radostné a ako človek sa môže zrazu cítiť, že zažil proste niečo, kde zažiaril, tak proste tak treba myslieť na to, že ono presne môže prísť aj niečo, čo zrazu nevyjde, z čoho bude človek smutný. Takže ja sa tiež stále snažím na to tak pozerať, že za to, čo mi vyšlo a čo sa mi darí, tak som za to veľmi šťastná, preto si užívam každý jeden festival, rozhovor, premiéru, skúšobný proces, lebo to nie je vôbec samozrejmosť. A tak, keď niečo nevidie, tak ja verím v to, že, a nemám to ako frázu, ale že naozaj má v tom živote nám výsť to, čo nám vidia a to, čo nie, tak to nebolo pre nás. Takže aj keď je nejaký napríklad dobrý projekt, ktorý nevyjde, tak proste, a to je to, čo ma podľa mňa Marta extrémne inšpirovala, je to, že si dopriať navzájom, že niekedy sa zdá, že ten čas ide pomaly, ale a niekedy sa zdá, že ide rýchlo a on ide naozaj rýchlo, že príde zase niečo iné krásne. Co tě od herectví někdy odrazuje? To sa ma tiež pýtali tam a tiež som povedala, že ešte nič. Asi... To bylo v té pohouke? Nie. Nie. Také modré. Tak to mě mrzí, že jsem to neviděl. Vidíš, ale inak vtedy som to fakt považovala za najpríjemnejší rozhovor, aký som kedy mala. A toto je naozaj tiež veľmi príjemný rozhovor. Takže máte niečo spoločné s tou moderátorkou, že kladiete veľmi zmysluplné a príjemné otázky. Ale teda mi teraz pripomeň, čo sme sa... No, že ešte nic. No ešte nič, ja milujem tú prácu. A mám rada všetko, čo je okolo toho, či už je to pozitívne alebo negatívne. Je to ta láska, která tě u toho drží? Která tě nutí u toho bejt a nejít jinou cestou? Ja neviem, čo to je. Dokonca aj niekedy šoferujem a mám také, ja veľakrát mám veľmi zvláštne myšlienky a niekedy si vravím, že naozaj ťa to baví? Vieš, že ja sa samu seba tak spochybním, ale že vlastne mňa to baví. Alebo ešte si aj sama poviem, že naozaj to robíš preto, lebo miluješ to herectvo. Vieš, že ale áno. A ono človek asi, keď to má tak prirodzene v sebe, tak proste ono sa to nedá vysvetliť. Ja neviem niektoré tie veci ako keby nejak tak pomenovať. Ono neodrádza ma a mám to rada a
a proste som iba vďačná, že to môžem robiť a veľmi som vďačná za to divadlo, že takýmto zázrakom sa to celé stalo. Lebo to mi veľmi chýbalo, tá divadelná skúsenosť. Takže som rada, že sme na to nadviazali. Protože jste se rozhodli s Kačkou, s Kateřinou, tvojí spolužačkou z VŠMU otevřít vlastní divadlo. Vybrali jste sbírku na Doniu, své pomocí, s pomocí dobrovolníků jste prostě udělali divadlo. Kousek od Bratislavy, dá se tam snad i dojet. Je to priamo v Bratislave? Já jsem se koukal na tu mapu, takže to bylo tak jako... Ano. Dobře, je to možná ještě... Není to centrum. Dobře, není to centrum Bratislavy, protože to je co? Divadlo v Stodole. Ano. Jak je to o tom, že jste si potřebovali udělat ten prostor pro tu vaší cestu, pro ty vaše role, pro to objevovat? Jak teda důležitý to pro vás bylo a jak složitý možná? Ono to bolo zase niečo úplne neplánované. Že my obidve žijeme naozaj proste ten život tak, ako prichádza, tak, ako odchádza. A takže my sme také večné pozitívne bytosti a my úplne zatiaľ ešte ako keby sme nezažili veľa práve toho negatívneho, čo by nás odradilo. Takže tiež, keď Miško prišiel s tým, že Viki, tu by bolo treba založiť divadlo, tak najskôr som si myslela, že akože chce iba nejakú potenciálnu žiačku, ktorá by nebola úspešná v inom divadle, ako keby jej nájsť nejaké zamestnanie. Nech má pocit, že som nezostala taká bez ničoho. Ale vlastne to tak vôbec nie je. On naozaj videl nejaký potenciál v tom priestore a asi aj v nás, že kto iné ako také dve bláznivé baby by sa do takéhoto niečoho pustili. A takže on nás stále tým tak motivoval. My sme stále do neho tak dobiedzali, že poď nám niečo zrežírovať, že už, lebo on stále sľuboval, že až po škole, tak už sme boli po škole, takže teda poď. A on, že dobre, ale v divadle v Stodole. A my nie, aké divadlo v Stodole, poď nám zrežírovať. A on, dobre, ale v divadle v Stodole. No až to toľko hovoril, že my sme sa fakt do toho pustili. A my sme netušili, čo všetko budeme robiť. Pre nás to bolo, že sme otvorili ten sklad, lebo to bol sklad, kde úplne reálne, keď si predstavíš halu, ktorá je od zem po strop zaprataná tak, že tam sa nedali otvoriť dvere, tak to vyzeralo. Takže tam my sme prišli asi pred rokom a pol s Katkou. S tým, že dobre, tak máme teraz voľný týždeň, tak poďme to vypratať a potom nájdeme hru, potom ju tu naskúšame a bude premiéra. Takže my sme prišli, začali sme s Katkou vypratávať, to bolo extrémne náročné, lebo to boli ťažké veci, to boli stoly z kameňa, my sme to tam same dve vláčili, my už sme nevedeli, ako sa motivovať, takže že poď nejaká pikoška, že proste čo stôl, to musela byť nejaká pikoška, lebo my sme to prenášali do druhého skladu. Potom prešiel nejaký čas, vybrali sme hru práve Opustený západ. Katka zase, ona je viac tá za počítačom, takže ona vybavila celú tú licenciu práva, tak sme toto zavolali spolužiakov, začali sme skúšať v tom ešte stále zapratanom prašivom priestore na jeseň, takže už v bundách bola zima. No a my sme reálne v tomto nepripravenom priestore začali čítačky. A ten Miško nás v tom nechal, akože on nám nepovedal dopredu, že to je nereálne, akože tak on nás, že však dobre, my si myslíme, že takto to pôjde, tak on nás nechal, on tam chodil, my sme mali čítačky. Mali sme akože 2 týždne do premiéry na jeseň, minulú jeseň. A on tak pár dní pred tou premiérou povedal, že dievčatá, ale že tá premiéra ešte asi nebude, nie? A my, že jakže nie, jasné, že bude, že to bolo celé tak... tak ako to zmetočne hovorím, tak to bolo celé akože zmetočné a nereálne, no tak vtedy sme to presunuli, tú premiéru a povedali sme, dobre, tak urobíme ju až v máji, nakoniec bola v júni tento rok. No ja som sa, no a vlastne
z takého toho niečoho snílskovského a nereálneho sme sa presnuli do toho, že sme naozaj v januári začali na tom pracovať. Takže sme urobili tú zbierku, čo sme neverili, že sa nám podaria nejaké peniaze vyzbierať. A vlastne ľudia sa neskutočne zomkli a nám obrovitánsky pomohli. My sme si založili Instagram a tam nám zrazu dennodenne začali ľudia písať typu, že ahoj, som architekt, viem pomôcť, dobrý deň, som, ja neviem, stavbár, mám stavebnú firmu, viem vám pomôcť, technik. Vlastne my aj teraz, čo sme celý tým, chalan, čo nám svieti predstavenie ako osvetľovač, to bolo tak, že bolo asi mesiac do premiéry a my už sme boli, že tak mali by sme nejakého toho technika už zohnať. To sme si večer povedali. A ráno som sa zobudila a prišla mi správa, ahoj, volám sa Miroslav, som osvetľovač a rád by som vám pomohol. A vlastne takto celé to naše divadlo takto vznikalo a takto stále funguje, že my väčšinu tých ľudí ani nepoznáme, čo nám pomohli a čo nám stále pomáhajú. A to je vlastne celý ten náš tím. No. A teda nakoniec sme to úspešne dobojovali až do tej premiéry a tým, že sme letný priestor, tak teraz hráme ešte júl, august, september a už pomaly chystáme ďalšiu sezonu. Skvělý. Co bys řekla těm, kteří se chtějí hlásit na herectví? Aj toto sa ma pýtala. Skvělý. Ale inak už mi napadlo ešte aj k tomu, to akorát keď som hovorila, toto som sa chvíľu dostala do inej dimenzie. Si musím najít, pani v červeném. Áno, ale v živote sa ma to nikto iný nepýtal, tieto otázky, že to sú krásne otázky. A k tomu, že aký by mal byť ešte herec, aby to neskončilo iba pri tej pokore, tak samozrejme musí byť vytrvalý a musí mať veľmi dobrú vlastnú psychiku na to, aby to celé ustalo. A kopec ďalších vecí. Ale to som iba chcela, aby to neskončilo pri tej zmetočnej odpovedi. No a čo by som odkázala človeku? Naozaj, podľa mňa tak sa snažiť správne načúvať ten svoj najvnútornejší hlas. A pokiaľ ten nám dáva tú túžbu, tak ísť a bojovať a s takou pravou tvárou to nikdy nič nepokazí. A myslím, že to práve že ešte pridá. Preto vravím o tom vnútornom hlase, lebo občas sa stáva, že niekde sme a príde niekto taký za tebou, neviem, možno sa ti už stalo s tým, že chcela by som byť herečka, ale a niekedy na prvý pohľad podľa mňa máme tendenciu ako keby hodnotiť toho človeka alebo spochybňovať tú skutočnú túžbu alebo to, či na to má, či na to nemá. A vlastne od toho tu vôbec nie sme, takže tak je to krásne povolanie a každý, kto cíti, že sa preto narodil, tak nech to robí. Je veľa úrovní, na ktorých sa dá plniť tento sen. Není nás moc? Nie. Skvělý. Viktoria Harka Bosíjovičtová, moc díky. Ďakujem.